Dnes si zahráme Stitch-oby. Som Stitch, neviem, či to stihneme celé, lebo nemám toľko času. Tak možno si dáme aj part 2. A uvidíme za koľko lajkov. Budeme mať part 2. Sme tu. No tak si zahráme 150 na polovičku je... Čo ja viem, 100 na polovičku je 50 a 50 na polovičku je 20. 25, čiže 50 plus 20, 75 stageov, keby sme dali. Stop. Ale neviem, či to stíhame. Čo je toto akože... neviem. Mňa najviac zaujímalo podľa tej prvej stránky, čo som videla, lebo Stitch-oby v živote som to nehrala, tak som si to chcela zahrať. Ja viem, mám strašné nudné videá, lebo ja neviem, čo hovorí v tých videách, ale snažím sa aspoň trochu. Mohla by som voľakedy si zahrať Rivals a voľakedy by som si mohla zahrať, no mohla by som natočiť také viac zabavnejšie a zamotané video. Ja už som kedysi mala kanál, tak som tam dala také zamotané video, len to video som vymazala. Tak, lebo som mala, keď už som to mala na YouTube, tak sa mi to vymazalo. A netušila som, že sa mi vymaže kanál. No, takže keď som to už mala na YouTube, takže už to vlastne nemusím mať v telefóne a nečakala som, že sa mi ten kanál voľakedy zruší. Tak som si ho vymazala, klasicky. Ja všetky videá a fotky vymazávam. No, nakoniec som ho vymazala, čiže ono bolo s takou mojou, no proste bolo to s mojou najlepšou kamarátkou. Ináč, ak pozeráš toto video, tak ťa pozdravujem. Potom to som mala aj s mojou sestrou. Ak aj ty pozeráš toto video, tak aj teba pozdravujem. A ak by ste si vy chceli so mnou zahrať voľakedy takúto hru, tak môžete mi napísať do komentára váš Robloxový účet a ja si vás pridám a môžeme si zahrať. Tak, a môžem spraviť aj to vtipné video, ak chcete, len bude trošku iné. Skoro som padla. A do komentára mi napíšte, koľkokrát som umrela. Zatiaľ som neumrela, lebo ja si to nerátam, ale dám vás takú challenge, že zrátajte mi, koľkokrát umriem, padnem, alebo všetko také možné. To ma najviac zaujíma. A všetci, čo to budú mať dobre, tak tým osrdiečkujem a olajkujem komentár, tak sa veľmi snažte. Tak, ja neviem, ak máte YouTube kanál aj vy, tak vám môžem dať odber, len musíte nedať odber a napísať komentár. Môžeme si spraviť takú dohodu, že vy mne dáte odber a môžem vám dať ja odber, ale musíte mi do komentára napísať, že mám odber. Tak by sme to mohli dohodnúť. No tak, mohli by sme to tak spraviť. Uj! Toto je tak easy, običko. Vidíte to? Ja normálne prejdem cez toto a neumrem. Toto je... bolo pospravené, oby. Skoro som padla. Hop. Dobre, čo ešte takého poviem? Už som na 30-ke. Tak ja neviem, na 33 vlastne. Tak sme sa dohodli, že mi napíšete, kto chce Robloxové účty, ja vám dám odber, kto mi dá odber a čo viem ešte o čom. A dohoda, že natočím vtipné video, len samozrejme sa musím dohodnúť s mojou kamarátkou. No, tak.
Musím sa dohnúť, že kedy ona má čas, tak lebo ona teraz nemôže tak no proste musím sa s ňou dohodnúť, kedy si zavoláme a natočíme to. Musím sa dohodnúť so sestrou, kedy to bude chcieť natočiť. Takže ako bude to chvíľku trvať, ale nebojte, čakajte. Ja svoje sľuby plním, nebojte, spravím to, len budete si musieť počkať, neviem, jak dlho to bude trvať, pôjdem podľa toho tu je. Asi by som to mala všetko sfarbiť, že? Či? Nechápem tejto ceste. OK. Sú také divné cesty tuto. Ináč mám voľaké itemy. Takého koníka. Macka. What? A potom to je coverec, ktorý je totálna blbosť. OK. To je strašne easy običko. No a ešte som zabudla, nezabudnite mi teda napísať do komentára mená vaše na Robloxe a zistíme, koľka chcete so mnou hrať. Aby som vám ujasnila, o čo mi vlastne ide. Chcem mať čo najviac sledovateľov a chcem dosiahnuť to, aby vás moje videá bavili, tak sa to najviac snažím. Už mám presne, čo viem, asi 8 odoberateľov, čo som nedávno pozerala. A čo mám? Ja aj 200 zhliadnutí na všetkých videách. Sice môj YouTube kanál som si spravila nedávno. Čo ja viem, pred koľkými? Pred 3 dňami plus minus. Dosiahla som už 8 odoberateľov a to len vďaka vám, čo ste mi podávali odbery. No toto už funguje normálne. Tak všetkým, čo ste mi dali odber, vám veľmi pekne ďakujem. A čo ešte poviem, ja už neviem. Vám veľmi pekne ďakujem a to je asi všetko, lebo ja neviem. Musím začať robiť videá mojou kamarátkou, lebo to väčšinou je také zábavnejšie. Lebo ja neviem, čo hovoriť do toho videa, tam normálne hráme aj lepšie veci. Ale ja mám aj také, že som spravila aj také video, že také proste z môjho reálneho života, čo som. Takže budem natáčať hlavné Robloxové videá, ale samozrejme aj veľké menšie vlogy, takéto moju skincare, čo ja viem, všetko možné, moja skincare. Ja chodím do obchodu po výletoch, ale to až asi tak menej, lebo tam len budem dávať veľké fotky, možno na príspevky. To asi nebudem ani dávať normálne, lebo keď som na výlete, tak si to chcem čo najviac užiť, tam nekúkam na mod na telefón a nenatáčam. Tak preto hovorím, že možno menej. Takže myslím, že sa môžete na toto tešiť takto a dosiahnem 70-ku a budem končiť video. Potom dáme si part 2. Za koľko? Za 5 lajkov. Napríklad to stačí 5 lajkov. Keď chcete, môžete dať aj viac. Stačí 5 lajkov. Čakať? Uj. No, nevadí. Dúfam, že mi rátate, koľkokrát som padla. Musím padnúť znova, aby som si to dala naspäť.
Tak teraz, aby som bola Stitch, by som natáčala pekné videjko. Stitchové. Možno dneska už vydám aj moje normálne video, to čo som natáčala z môjho reálneho normálneho života. To možno dneska už vydám, len najskôr musím dostrihať. A ja moc aj tak nestriham tie videá, len keď poviem voľačo, čo nechcem, aby na tom YouTube bolo. Takže musím si tam zakryť hlavne tvár, lebo ja sa tak hlavne tvárou natáčam. Takže ja vám ukážem všetky moje veci, čo som tam teda proste to, čo som dala. A vydám to video asi už aj dneska. Takže máte sa na čo tešiť. Hop. Dobre, padla som. Musím sa dostať minimálne do 70, či 2 levely a končím video, takže rýchlo skáčem. Posledný level, rýchlo. Dobre, spravíme part 2 za 5 lajkov. Čaute.